tomto videu vám poviem, ako dostať prvých 100 odberateľov. Takže keď pozeráte na toto video, tak asi chcete dosiahnuť svojich prvých 100 odberateľov, takže chcel by som vám povedať nejaké tipy. A väčšina z vás začína teraz na 10 až 50 odberateľov, takže vám poviem nejaké tipy, ktoré by ste mali dodržovať. Ako prvú vec by som vám povedal, že čo natáčať. Vyberte si niečo, čo chcete natáčať, čo vás bude baviť. Ale keď vás to prestane baviť, tak to už je problém. Už asi skončíte s týmto YouTube kanálom. Takže väčšina z vás by som povedal, že by mohla točiť videá. Takže dajme tomu, že točíte videá. Dajte nejakú hru, ktorá vás baví a ktorú aj ľudí baví, aby ste mali nejaké zliadnutia. Takže to by bolo asi prvá vec, čo by som vám odporúčal. A ideme na ďalšiu vec. Keď natáčate, tak skúste natáčať čo najviac, aj keď to je proste raz do týždňa. Nevydajte 2 videá v kuse a potom mať 3-mesiacovú pauzu. Urobte si nejaký plán, kde by ste mohli vydávať videá. A keď budete aj vydávať videá, tak budete z toho mať aj zliadnutia. Čo ti dal? Kam ja som to dal? Som dal. Ne. Tak nič. Takže natáčajte aj videá, aspoň v trochu kvalite. Zase nehovorím, že musíte mať najdrahší mikrofón za 300 eur, alebo kameru za 500 eur. Stačí vám aspoň basic kvalita, vám stačí aj mobil, alebo nejaký počítač proste a cez neho natáčať. Zase nech to není kvalita 140 pixelov, nech to aspoň trochu sa dá na to pozerať, lebo keď budete natáčať videá v blbej kvalite, ľudia na to nebudú pozerať. Čiže aspoň nejaké basic vybavenie, napríklad mikrofón a to by, alebo napríklad mobil namiesto webky. A ideme na ďalšiu vec. Tu vidíte teraz panel hlavný a keď chcete, aby ste sa zlepšovali v svojich videách, tak dáte tu obsah, vy to máte. Dáte si proste na nejaké video. A napríklad toto, čo má 633, čo ti dáva. Napríklad toto skúsim. A dáme si túto analytika. Ukáže sa vám niečo takéto. A vy teraz pôjdete tu do analytika a pozriete, že toto video, to je hlavné, na čo sa pozerať treba. Napríklad vidím, že tu mi odobralo, že 85 ľudí tu pozeralo ešte. A tu to hneď spadlo takto dole. A už bolo iba 60 proste a 50. Tak ten začiatok sa pozrite, napríklad ja si teraz pozriem svoje. Takže čaute ľudia, ja vás vítam. Tak povedal som tam, že čaute ľudia a to možno tých ľudí nezaujalo, jak som povedal, takže musíte sa zlepšovať, napríklad povedať, že v tomto videu ukážem niečo alebo proste hocičo, aby to ste sa furt zlepšovali a zlepšovali, aby ste už potom mali fakt dobre. A začiatok je väčšinou takýto zlý, ale keď to urobíte dobre, tak bude to dobré. A kto to dopozerali, to iba 5% úplne do konca. Iba 5% ľudí zo 100. Proste, takže to je veľmi zle. Keď pôjdeme tu hore teda a dáme, že dosah, tu vidíme, že 3100 ľudí sa to zobrazilo. Tu si dáme, že miera prekliknutia. Máme len 17,7%, čo je veľmi zle. Že málo ľudí to preklikalo, takže ide aj o to, či je dobrá miniatúra na tom videu. Takže urobte si aj dobrú miniatúru na to video. Napríklad keď ti dám tu, tak takáto miniatúra tu je. Čo nemusí byť úplne najhoršia ani najlepšia. To preklikávali, že iba pár, že napríklad 29%, 30 skoro. A potom tu nikto, už iba 5%, nič a potom zase 100%. To prekliklo a išlo to takto všelijak. To by bolo asi všetko, takže dúfam, že sa zlepšíte teraz a aspoň mi poďakujete v komentároch a uvidíme sa u ďalšieho videa, takže čau.